Ahojte. Ahojte. Kamaráti, priatelia, zrobíme vám také nočné video, robíme dneska. Máme taký extreme run deň. Tak to krátko zhodnotíme. Dneska sme začali dobre. Bolo to fajn. Tak vetrík. Do 10. sa bežalo také dronom romantika. Potom začal fučaris. Na obed už to pieklo. Okolo 11. už som videl všetky svety. Stúpali sme stále hore. Od toho outbacku sme išli nejakých 360 plus minus po baňu prvú. Mm-hmm. Také dva pásy sú tu. Kde sa ťaží kobalt a nikel. A baňa sa volá... Animari. Emilien. Alebo. Emilien. Všetko sa to ľubie. A... Potom sme šli ďalej, strašný výpek. Do obeda sme tak 50 urobili. Hej. Potom sme sa išli uvariť do auta. Sedli sme horúce špagety v konzerve, to už vrelo. Som sa chcel umyť horúca voda. Bolo vo fľaške. Takže asi taký hic. No tých 32 bolo hociak v tieni. Mhm. Všade. Potom Zdenko pridával. Fučari sa to furt bolo strašné. Potom prišla okolo 18. Mm-hmm. Začali búrky všade okolo, takže zase lietavice. A ja som chytil ešte pred obedom krč do lítka, takže som pajdal. Dal som si magnésko, tak som bol úplne na šalát. ale krč to pomohlo. Ale potom sme mali ešte od 19. dymovú clonu. Doteraz. Vyšpravili sme sa na nejakých 420 na kopček. Také nekonečné kopce sú tu. Začal nám fúkať bočný vietor a niekde nejaké spálenisko je alebo niečo. Tak všetko sa začalo. Nič sme nevideli. Nič. Biele. Dýchačky, FFP2 masky. Všetko, aby sme proste bežať sa nedalo. To sme kráčali. Ale ukončili sme deň dneska 84 km. Viacej sa nedalo. To proste už musíme ísť spať, aby sme stávali skôr okolo 4. aby sme stihli zachádzať niečo nabíhať. Takže majte sa, máme internet. Máme kúsok internetu, tu ma obľúbeno vybavil. Ja to kvôli tak. Dúfam, že dáme vám vedieť. Momentálny stav, hovoril, že okolo 108, momentálne možno 106 km. Uh-huh. Do Haydenu. A kemperov sme stretli, to je zlatí ľudia, nám hovoria, že nejakých 70 km možno ešte bude tento prašan. Potom už nejaká taká akože polcesta. Takže malo by sa ide lepšie, tak uvidíme. Noha drží, chodidlo, chcem zaklopať, dobré správy máme. Dobré správy sú, že dobre, bolo pekné. A po obede ešte krajšie. Po obede bolo aj teplúčko. Dobre, tak tešíme sa, držte palce, nech zdraví dojdeme. Tešíme sa za vaše podpory, ďakujeme, čítame si to, ste úžasní, že nás myslíte a pomáhate, takže palec pre vás. Ďakujeme. Majte sa krásne. Und jetzt noch eine kurze Zusammenfassung für euch. Die uns noch folgen. Vielen Dank, dass ihr immer dabei seid. Wir sind momentan in Outback. Das war ein Extremtag heute. Haben wir alles erlebt. Ich habe gestern auch in Slowakisch gewesen zu sagen, es hat auch geregnet. Mhm. Es hat heute geregnet. Es war über 42 Grad. Es war ein Gewitter. Es war fliegende Viecher, seitlicher Wind. Wir haben etwas. Sehr staubig gehabt, irgendwo war ein Feuer, also waren wir 3 Stunden mit FFP2 Masken haben wir gelaufen, weil es war wirklich sehr viel, kein Sauerstoff konnte ich kriegen, also es war schwer zu laufen, also bin ich gegangen, aber gibt es auch gute Nachrichten, die Sohle ist schon für sie verheilt. Nächste gute Nachricht, wir haben nur 106 Kilometer in Outback zu der nächsten Stadt, also irgendwann morgen. Spätabend oder übermorgen in der Früh kommen wir dahin, hoffentlich.
Heute haben wir 48 km trotz allen Beschwerden gemacht, also 50er und 34. Entschuldigung dafür. Ja. Udok. Ja, Attacke. Fliegende Kiefer. Das sind echt, echt, die beißen so. Ja, Horror. Egal. Ja, nächster. Gut. Ich würde schon langsam unsere wieder beenden, weil wir müssen schnell ins Auto. Auch wegen der Luft, weil es ist noch wirklich, das ist der Staub von, also Asche. Asche mit Staub, alles gewischt von der Waldbrand. Und zum Atmen ist das echt, echt nicht ideal. Gut, wir gehen uns verstecken. Wir sehen uns morgen. Und vielen Dank, dass Sie uns folgen. Danke.